padla. Čaute, tu je Peťo a vítajte pri ďalšom sociálnom experimente z mesta Poprad. Dneska sa pozrieme na to, akí sú poctiví obyvatelia tohto mesta. Dobre, takže teraz ideme nájsť niekoho, pred ktorým stratíme peňaženku a uvidíme, ako to dopadne. Či mi ju zoberie, alebo mi ju vráti. Mám vodu v tom. To zapnem si. Peťo, daj si dole skrička, nech to máš ako okuliare. Ticho buď. Idem na to. Ó, ďakujem. Ďakujem krásne. Prvý človek, čo mi to vrátil. Áno, padlo. Áno, áno. Ďakujem krásne. Ďalší, čo mi dali, vrátili peňaženku. Som spokojný. Čo tu sedia fajčia, lebo už ma videli 3-krát, ako chodím hore dole. Musíme zmeniť lokáciu, bove. Ó, ďakujem krásne. Ďakujem ešte raz. Áno, ďakujem. Ukradol mi peňaženku, tak sa ho poďme spýtať, či mu ju nevráti, alebo či si ju nechá, lebo asi sme našli prvého zlodeja. Dobrý deň, pane, nevideli ste tú peňaženku, lebo mi padla, neviem. Videli ste? OK, tak ďakujem pekne. Tak to nie je poctivý. Takže peňaženku nám nevrátil, nájde si v nej odkaz, takúto vizitku. Dúfam, že ho to poteší. Peniaze tam nenájde. Poďme ďalej. Dobre, poďme skúsiť ešte túto pani. Akože budem telefonovať a vytiahnem si telefón. Ona zastala. Ona zastavila. Uvidíme, ako to bude. Poďte ďalej. Zobrala si moju peňaženku? Zobrala. Fakt si zobrala? A odišla preč? No? Už tam není? Tak to je zaujímavé. Dobre, už nebudeme naháňať. Ako vidíte, už sa smieva a preto budeme musieť skončiť. Video dopadlo trošku inak ako v Liptovskom Mikuláši, možno trošku viac zaujímavo. A ak sa vám páčilo, tak určite dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.